ale. Čo som práve videl? Za prvé to, čo bol za nákop. Potom ako to, že nedal gól. A potom jak to, že to je penska. Kámo, what? To čo bolo? No skúsim zostať v strede, schválne. Super. Čo to bolo, kámo? Úplne random nákop. Som myslel, že tak to musí byť offside alebo dačo, nie? A zrazu proste ono... Ja neviem, čo sa tam stalo, kámo. Nechápem, čo sa tam práve dialo. Zasračky. What was that, bro?